Čaute ľudia, dneska si zahráme My Finish, či jak to bolo. A nezabudnite dať odber a like. A predtým mi padol a s nami bude hľadať na brácha. Čau. A padol mi predtým tento Grinch. Je dosť dobrý. Toto je Frigo Camelo. A vždy, keď chcete toto si zahrať, tak hlavne si dávajte Santa Hotspot, lebo keď to vylepšíte, tak ono vám to bude dávať veľa ako peniaze. A poďme sa pozrieť brachovi, čo on tu má. On má toto, tomu padol z darkchecku. Santa Hotspot. Skúsim ísť k sebe. A ja tu mám ešte toto. Toto stojí 10 biliónov. A toto 250. Toto si vždy kupujem. No to je dobré. Prosím, chcem aspoň dosiahnuť 40 odberateľov. Alebo 40, prosím. Čo sa stalo s mojou obejskou? Restart. Tu čo je? Ono sa reštartuje. Jaj. Tu si nesí dačka spal. Nejde dačka spal. To čo je? Musel som to livnúť. Na to všetko. Pam. Papaj. Bam. To vylepším, aby mi to dávalo veľa peniaze. Beriem furt.